Dobre, takže už sme tu. Prvú takú dôležitú vec, čo vám odporúčam si nastaviť, keď prvýkrát máte tento plugin, je keď dáte lomeno SMP, tak vám tu vyskočí, že lomeno SMP settings. A tu si v podstate môžete nakonfigurovať všetky globálne nastavenia, no, čiže napríklad si tu môžete nastaviť Infinite Restock Villagerov, hej, že vlastne nekonečno tradeov bez cooldownu, one player sleep, čo je vlastne, že sa len jeden hráč vyspí až bude deň. Môžete si to aj vypnúť určitú dimenziu, hej, čiže nether alebo end, áno, čiže keď vypnem nether a chcem tu ísť, tak to nepôjde, áno. Potom si môžete aj počkaj, len dám deň, lebo strašne to sú tí zombici. Môžete si to aj nastaviť, že mace, áno, že one time craft, že len raz môžete vykraftiť maceku za jedného hráča. Banúť maceku, že ju nepôjde používať, alebo že mace vlastne blokuje štít, áno, že nepôjde kus ten štít využiť, hej, že kus cooldown bude. Potom tu máme, že zakázať TNT minecarty, banúť bad bombing, to je to, že keď to banieme, tak to nejde vlastne vybuchnúť, áno, ale keď si to zase dáme na off, tak už to funguje. No ako ďalšia vec, čo tu máme, je, že banúť Crystal PvP, banúť Netherite, keď banúť Netherite, to je to, že vlastne nepôjde robiť zo diamantových vecí Netheriteové. Banúť zabíjanie villagerov, viete si to aj nastaviť enchant ban na každý enchant, áno, čiže tu si môžete vypnúť všetky enchanty, alebo keď pôjdete sem, tak si môžete vypnúť všetky v podstate enchanty, áno, čiže keď pôjdeme na Fire Aspect, tak si viete vypnúť napríklad len Fire Aspect 2, áno, alebo Aqua Affinity. Potom Potion ban si viete v podstate každú potion vypnúť, čo je. Taktiež máme aj anti-X-ray, čo si vieš nastaviť, áno, a si tu viete nastaviť presný typ toho anti-X-rayu, len si musíte reštartnúť server, áno. Combat rules sú tu vlastne všetky nastavenia pri kombate, áno, čiže combat systém zapnutý, keď sa odpojíte počas kombatu, tak vás to môže zabiť alebo nič, áno. Potom combat time je, že čas, kedy vám skončí ten kombat, si to viete nastaviť buď cez boss bar alebo action bar, to si aj všetko viete nakonfigurovať. Čas kombatu, to si viete tiež tu nastaviť, že chcem len 5 sekúnd napríklad. Čiže už to je uložené. Viete aj banúť Riptide v kombate, minimálny damage do tagu, čiže keď napríklad dáte menej jak 5 damageu, tak vás to netagne, a potom banúť Elytru počas kombatu. Anti-minimap, to je dosť zaujímavé, vlastne zakáže to minimapy pre Minecraft klienty, aj pre Lunar klient tiež. Čiže ak váš hráč má nejakú minimapu, napríklad dosť známa je tá Xairos minimap, tak vám to ukáže, keď máte OP, že sa pripojil cez tú minimapu a mu to ani neukáže. A taktiež funguje to aj pre Lunar Clan. Áno, mám teraz zapnutú minimapu a je to locknuté, vidíte? Ale keď si to znova dám, že anti-minimap off, a keď pôjdeme sem, tak už to ukazuje, áno. Čiže tak, spear cooldown, to je to, že proste keď hitnete moba alebo hráča, dajme tomu, že si dáme spear. A idem. A mám cooldown teraz 5 sekúnd, hej, že to neviem využívať teraz 5 sekúnd, áno. To je tiež celá v pohode pre SMPčka. Mace cooldown, to je v podstate to isté, Spear cooldown, Shield cooldown, Riptide cooldown, taktiež aj Enchant Golden Apple cooldown. A dosť dôležitá vec je tiež Lunar Clan mods. Tu si viete vypnúť pre Lunar Clan hráčov všetky ich mody, áno, čiže dajme tomu, že nechcete, aby to ukázalo FPS-ka, tak dáte FPS a už sa to vyplo. Áno, a aj tu píše. Čiže to je tiež mega dobré. A potom tu máme Disable Full Bright, čo vlastne to vypne Full Bright. Čiže toto sú SMP settings, áno. Tu si viete všetko nastaviť a ideme rovno už na plugin. Takže ako prvú vec tu máme admin commands.
Ja to len tak rýchlo zhrniem, keď si chcete úplne všetko pozrieť, tak vám pošlem dokumentáciu do popisu videa. Také dôležité admin komandy sú ako napríklad lomeno sudo. Dáme tu cez moju altku, dáme, že ahoj. A teraz to vlastne napísalo za toho hráča, že ahoj. Vieme taktiež aj komandy tiež dať, čiže keď dáme lomeno spawn, tak nemáme nastavený spawn, ale píše to sem, že spawn has not been set yet, áno, čiže fungujú aj komandy. Taktiež funguje aj lomeno invc, kde viete v podstate si zobrať item od tých hráčov, tak, a teraz už sa to zobralo, čiže dáme napríklad toto a už to tu má ten hráč, áno. Potom lomeno broadcast je, že globálna správa pre hráčov, áno, čiže ako by nejaký oznam verejný. Lomeno vanish, to je, že keď sa chcete skryť, áno, čiže teraz keď sa pozriete aj do tabu, tak vás to neukazuje. A taktiež vám to píše, že ste sa odpojili a keď pôjdete do multiplayer, tak tu píše len, že jedného hráča, áno. A to je altka moja. Máte tu aj vanish settings. V vanish settings tu si viete nastaviť, že a silent chest. Silent chest je to, že keď si otvárate chestku bez vanishu, to je takto, áno, že tá chestka urobí tú animáciu. Ale ak si to dáte vo vanish, čiže mám vanish a máte to zapnuté, tak to neukazuje, áno. Čo je mega dobré, pretože to hráči potom nevedia, že otvárate chestku, áno. A taktiež to funguje aj pre šalkere. Tak máme tu aj napríklad, že lomeno, je to aj custom lomeno give menu, áno, čiže give oak planks 768. Áno, čiže rýchlejšie to, akože si tu viete písať, jo. Aj spolu to funguje, proste, chápete? A dáte si tu 64, si tu môžete dať, že množstvo 64, 768, áno, čiže takto nejak. Potom tu máme AFK zónu. AFK zóna funguje tak, že si to musíte označiť, čiže AFK zónu want. A si označíte miesto, čiže dáme tak, až sem hore. Potade, potade. Áno. Dáte AFK zónu create, test. A teraz vám to vytvorilo tú AFK zónu, áno. Teraz dáte AFK zone editor. Tu máte tú AFK zónu, áno, čiže vám to ukazuje aj napríklad, že počet hráčov, hej, že koľko tam je teraz tej AFK zóna. Čiže keď pôjdete sem, tak vám to ukazuje, že som tu ja, áno, ten jeden hráč. Čiže klikneme na to, teleport, sa vieme priamo teleportu do tej zóny. Set spawn, viete si tu nastaviť spawn, že kde presne sa spawnú hráči, keď napíšu command lomeno AFK test. Čiže my si to dáme sem. Odmeny si tu tiež viete nastaviť, čiže množstvo a šanca, áno. Všetko si viete nastaviť vo configu, áno, nemusíte to len tu robiť. Resize arena, to je vlastne to, že si to viete len zväčšiť tú arénu trošku, keď chcete, a teraz už je väčšia. Partikle, potom farbu, cez RGB hodnoty, už to je taká zelená farba. Veľkosť tých partiklí, už teraz sú také väčšie. A potom view distance, čiže keď si to dáme jak kruh, tak teraz už to je taký kruh akoby. Ale vieme si to aj dať, že guľa, čo tiež, ako je to celé dobré, alebo box vlastne to je defaultné, alebo si to viete úplne vypnúť. Len dáte vlastne toto a enabled, vypnete a už to neukazuje. A potom tu máme delete, čo vlastne zmaže shift click a už to je zmazané, áno, čiže tak. OK, teraz tu máme aukciu, čo je v podstate len lomeno AH. Tu máte kategórie, ktoré si viete zoradiť, alebo sort od najnovšieho, najstaršie, cena, expirácia, vyhľadávanie tu tiež máte, listings, áno, čiže
Tu sú, že vaše expirované itemy a história nákupov. To si viete aj refreshovať. Čiže keď dáme napríklad Ansel, dáme 5000, dáme confirm. Teraz to je sem. A teraz keď dáme my si vidíme peniaze, money give, dáme 1 000 000. Teraz dáte AH, tak vy si to viete kúpiť. Už ste si to kúpili a teraz keď pôjdete sem, história nákupov, tak to je váš vlastne, čo ste kúpili, áno. Potom máme ban systém, čo je docela zaujímavý. Skúsime si otestovať ban na mojej altke, čiže dáme ban, send test, dáme 1 minúta, dáme, že test. Teraz sme dostali ban, taktiež obsahuje to aj custom stránku, áno. Funguje to tak, že musíte ísť tu priamo do configu, ban systém, config.yml a to je website, áno, tu si dáte na true, ja tým, že ja som na localhoste, tak ja si to tu nechávam a port si dáme 8081. Teraz dáme ban systém reload a to je ban list, áno, že tu je tá stránka, zatiaľ to nič akože vám neukáže. Tak, dostal ban. Teraz keď to refreshneme, tak tu píše vlastne áno, že hráč dostal ban, áno, paráda. Taktiež tu máme aj Battle Pass, si viete vlastne, máte tu questy, cez tie questy získavate XPčka, áno, čiže napríklad som splnil tento tu quest, ešte keď začneme stávať niečo, ono sa to postupne updateuje, ten progress bar. A už to máme. A teraz nám to tu ukazuje XPčka, áno. Čiže ešte nám treba 500 XP do ďalšieho levelu. Zatiaľ si môžem claimuť aj premium odmenu, pretože mám OPčko. Čiže mám v podstate tie odmeny. Ďalej tu máme Bilford. V podstate Bilford je to, že sú to lepšie crafting recepty, áno. Čiže napríklad, keď máme seno, tak si to môžeme dovoliť, vykraftujeme a máme. A teraz tu máme ďalší trade, áno. Lomeno guide, to je custom GUI akoby na vodu servera, čo si tiež viete nastaviť sem, GUI.yml a tu si viete všetko nakonfigurovať, áno. To je v podstate taký istý typ jak Deluxe Menus. Home systém, čiže lomeno homes, ešte nemám nastavené žiadne domovy, ale keď dám lomeno home, tak vám to ukazuje toto GUI, my si vieme nastaviť home, tak paráda. Teraz keď pôjdeme takto sem, sa teleportujeme, tak vás to portne na to miesto a home sa máže normálne takto, confirm. Kity tu sú tiež, čiže keď dáte lomeno kit, tak tu máme zatiaľ len VIP kit, áno. Keď dáte kit editor, VIP, tak si to viete nastaviť vlastne, čo v tej odmene bude. Áno, taktiež aj pre armor sloty. Viete aj nastaviť kit set permission, set dev kit, VIP true. Takže keď umrete, tak dostanete ten kit, alebo set first join. Kit set first join. Čiže tak a všetko je pekne aj konfigurovateľné v konfigu, čiže keď dáme kits.yml a tu si to celé viete nastaviť. Leaderboardy už sú predrobené, čiže keď dáte lomeno hologram, create a dáme top coins, áno, už to ukazuje vlastne top devs, top kills, top money a top playtime. Ale taktiež si viete aj vytvoriť custom hologram, čiže hologram, create, test. Už vám to vytvorilo custom hologram, čiže dáte teraz hologram, edit, test, set line 1 a už tu môžete písať. Taktiež je to aj visibility distance, 500 alebo always visible. Magic itemy, čiže magic item. Dobre, čiže máme Trench pickaxe a Vein miner pickaxe, čiže Autosmelt funguje na takom princípe, že keď tu máte orečko, tak to samo vám
smeltne, áno, čiže už to je normálne. Taktiež to je aj expirácia, áno, čiže vy si viete nastaviť v konfigu, že kedy vám expiruje, áno, ten akože pickaxe a potom sa vám po tom čase zničí sám. Trench shovel funguje na takom princípe, že keď si to dáme, tak vlastne to ničí v takomto tu radiuse v 3x3. Trench pickaxe, to je v podstate to isté ako trench shovel, áno, čiže takto to ťaží, paráda, silver fišky. A vein miner pickaxe je to, že keď máte ložisko nejakých orečok, ako napríklad tu, tak to vyťaží vlastne všetko, áno, a máte celé ložisko. Čiže takto sú tie magic itemy, jo. MOTD si viete nastaviť custom MOTDčko, čiže MOTD message, že tu je to MOTD, áno, viete si aj tu nastaviť center, áno, jak aj tu píše, čo vám už samo vycentruje vlastne ten text. A player account hovorí len to, že keď chcete, aby písal nejaký text, keď dáme MOTD reload, taktiež vám to aj ukazuje vo vlomenou MOTD, to MOTDčko, čiže my to máme takto. Keď sa pozrieme sem, tak tu už píše ten ako text, ale my si to vieme aj vypnúť, keď dáme toto, tak dáme MOTD reload a už to neukazuje nič, áno. Ďalej máme player commands, to je úplne taká basic vec, áno, napríklad lomeno EC. Viete si to aj nastaviť custom veľkosť ender chestky cez permisiu. Permisia je konkrétne toto tu. smp.percommand.enderchest.size a si to viete nastaviť presnú veľkosť ender chestky. Potom máme lomeno msg, jo, to je základ, pay. Potom máte pre napríklad VIPčka, viete si nastaviť tú permisiu, že napríklad lomeno craft, lomeno anvil, áno, čiže tieto komandy. Potom tu máme report systém, čiže viete reportnúť špecifického hráča. Pre adminov tu máte report list, čo vám ukáže všetky reporty. Taktiež report obsahuje aj custom webhook podporu, čiže keď dáme griefing, tak to vlastne vytvorilo tu report. Ide aj sem správa, áno, že kto reportol za griefing a ID toho reportu a potom vy si to viete, tu dáte, že left click, že už to bolo vyriešené a pravým to zmažete. RTP systém to každý pozná, proste kliknete cez RTP, to už je custom GUI, ktoré si tiež všetko môžete úplne nakonfigurovať všetko. Custom sell systém, jo, lomeno sell, proste tu si môžete predať itemy, keď dáme wool, ale to sem, tak to predá ten item. Taktiež je to aj ceník cez lomeno worth a tu ukazuje všetky už v podstate itemy, ktoré viete získať cez Vanilla Minecraft. Tu je ten celý list, úplne všetko tu máte skoro. A taktiež, keď máte survival, tak vám to ukáže v lore vlastne cenu toho, čo sa aj stackuje. Čiže keď dáte tak už to ukazuje 6, jo. Čiže takto. Settings, vlastne settings len pre vás, čiže napríklad si chcete vidieť global chat, súkromné správy, team invity, boss bar, áno, to si viete vypnúť, scoreboard tiež tu je niekde, neviem teraz, jo, to je scoreboard, čiže dosť toho máte, aj below name si to viete vypnúť a taktiež ak ste admin, tak si viete, tak viete nastaviť settings pre špecifického hráča, čiže keď dáte lomeno settings a meno hráča, čiže send test, tak ja to viem nastaviť pre toho hráča. Keď vypneme scoreboard pre toho hráča, čiže ide scoreboard, tak už mu neukazuje scoreboard. Shop tu máme, čiže lomeno shop a tu je taký pekný shop, áno, si vlastne tu viete kúpiť, aj si viete pridať a dáte confirm a si to viete kupovať. Shop je taktiež úplne konfigurovateľný, hej, keď dáte shop si tu viete aj pridať custom kategóriu a taktiež si to aj viete manuálne pridať item, hej, čiže keď máte custom item, hej, sharpness 5, jo, a teraz to tam chcete dať, tak dáte shop add a meno tej kategórie, čiže blocks. Teraz keď dáte lomeno shop, tak je tu spawner systém, čiže lomeno give spawner, meno hráča dáme mňa a dáte napríklad sheep. Čiže teraz tu sa budú spawnovať ovce, ale je to aj custom hologram, taktiež aj úložisko, predať všetko
alebo zobrať všetko a taktiež aj informácie o spawneri. Čiže počkáme chvíľu, pokiaľ sa nám tu spawne ovca, už sa nám spawna a tu už akože ukazuje loot a my si to buď vieme predať alebo zobrať. Keď si to predáme, tak to predalo. Potom tab systém aj scoreboard, to všetko taktiež si viete nakonfigurovať sem. Čiže tu je tab a scoreboard, tu je scoreboard.yml a potom config.yml. Tagy tu tiež máme, čiže lomeno tags. Tu už sú nejaké defaultné tagy, napríklad member. A tak ja som si vypol global chat, počkať settings. Tak. Placeholder na tag je SMP potržítko tag. Dobre, my si tu dáme do chatu. Tak. Chat reload. Jo, ja mám owner, čiže potrebujem si tu dať sem. Tak. Tak už to nám ukazuje, že member, áno. Keď si dáme iný tag, tak máme iný. Len nezabudnite tu si dať potom R ako reset, áno. Chat reload a už nám to tu ukazuje. Taktiež si viete aj vytvoriť custom tag, čiže tags, create, test a display, čiže dáme k test. Čiže tags, edit, test a tu si to viete všetko pekne nastaviť. Permisiu, GUI item name a GUI lore a slot. Taktiež je to aj nastaviteľné v configu samozrejme. Teraz keď dáte lomeno text, tak to tu ukazuje. Jo, čiže to je ten custom tag. Potom tu máme team systém. Team systém je dosť dobrý. Dáte teams create, meno týmu, test. Potrebujeme aspoň 10 000, čo si tiež dokážete nastaviť, že ako koľko peňazí to stojí, alebo či to je zadarmo. Čiže si dáme 10 000, si vytvoríme team test, team invite, send test. Teraz dáme to invite do týmu, to vieme potvrdiť. Team set home. Teraz keď dáme team home, tak nás to porte domov 3 sekundy. Potom máme team chat. Yes, a teraz to píše aj sem, jo. Team kick, team leave to nejde, pretože my sme majiteľ týmu. Taktiež aj team admin sa viete joinúť priamo cez team, alebo zmazať tým, alebo kicknúť hráča z týmu nejakého, alebo dať chat spy týmu all a teraz vám to ukazuje správy zo všetkých týmov chat, áno. Čiže takto nejak. Tebex message si viete nastaviť cez Tebex alebo tak command, čo vám dá Tebex message username. V vašom prípade len dáme názov hráča, package, čiže dáme napríklad, že VIP a cena 3,99. A teraz 3, 2, 1. Wow, niekto si proste kúpil VIP. Čiže, a taktiež tu máme aj anti-cheat, to je dosť premakaná vec, ale zatiaľ je v beta verzii. Máme tu dosť veľa flagov, čiže speed, fly, grip, high jump, jo, dosť ich tu je. A keď dáte lomeno anti-cheat GUI, tak to ukazuje všetky alerty. Taktiež aj pravdepodobnosť, že ten hráč cheatuje, čiže cheating probability. Takto nejak a viem aj clearnúť flag. Skúsi to otestujeme cez Meteor Client, čiže si dáme give cobblestone 64 send test a začneme scaffoldovať a teraz už scaffoldujeme a píše to tu, že máme scaffold. Taktiež funguje tu aj silent TP a teraz len sa tajne pozeráme, áno, na toho hráča a nás nevidí, áno. Dobre, čiže to je asi v podstate všetko z tohto. Jasné, že som všetky veci neukázal, lebo by sme tu boli asi 2 hodiny, ale bol by som rád, ak by ste si to zakúpili, ako ak máte nejaké SMPčko, tým by ste vás strašne podporili, pretože fakt to tuto mi trvalo fakt, že extrémne dlho, čiže
bol by som rád a dúfam, že sa uvidíme aj na budúce, tak čaute.